Takže čau lidi a já vás vítám u dnešného videa. Dneska to je video, taky trochu jiné video, je to quiz. Je to quiz zjistí, akému youtuberovi se podobá, že je to po česky, já jsem vám to prečítal po slovensky. A chcem se vám ospravedlnit, že dlho neboli videa, ale chvíli jsem byl mrtvý, ale už jsem živý, takže je to v pohodě. A takže je to taký quiz, že nám budú dávať otázky, napríklad jak sa venuješ fanúšikom, no a proste uvidíte, tak poďme na to. Prvá otázka je ráno a dneska by si chcel natočiť nové video, jak sa k tomu postavíš? O kurva. Ešte ja to sa budem snažiť prekladať do slovenčiny, lebo je to po české. No dobre, tak jak sa k tomu postavíme? Kvôli spúste práce a schúdzek, ja to neviem čítať po slovensky, takže kvôli spouze práce a schúdzek si na to nájdeš čas až večer, ale video bude pecka. Ráno sa nejde točiť, ale do školy. Do točení sa vrhneš z chuti, ale nejdřív je potreba si pořádne upraviť vlasy. Pohodička, máš už pretočeno na týden dopredu. Tak ja asi to upraviť si vlasy iba keď točím let's play a gameplay, tak to až tak nie, pretože to mi až tak netreba, pretože ja gameplay netočím s webkou, aspoň začiaľ. Tak ale ak točím vlogy, tak vždycky si upravím vlasy, takže môžeme dať toto. Ideme ďalej. K natáčaní by si dal niečo k pití. Po akém drinku sáhneš takhle dopoledne? Maximálne tak voda s brčkem, energy drink, tak rum s kolou, anebo bez koly, čo je zrovna k dispozícii. Tak asi čo je zrovna k dispozícii, asi to hej. Protože mne netreba, ja mám proste sebe veľa energie, ale keď večer točím, tak si dám nejaký energy, ale väčšinou čo je zrovna k dispozícii. Takže ďalej. Rozhodol si sa natočiť let's plays. Aké bude hry? Minecraft, Minecraft, ne. Minecraft, GTA, nejaký horor, treba Outlast nebo Slendermana, Mafie, pořad cool, radši zastreamuješ lolko, ja lolko nenavidím, takže to by si sa nikdy nerozhodnul, niečo old school, třeba Polda. Tak buď tak GTA, nejaký horor, alebo Minecraft. GTAčko budem točiť, to aj vám hovorím. Minecraft, to už som veľa točil, to už nie, s Minecraftom tak trochu končím, tak asi nejaký horor, pretože to je dosť sranda, ale s nejakým kamošom tam nejde pokračovať. Po točení máš chvíli voľno, na jaký seriál se kúkneš? Doctor Who, Game of Thrones, to neviem prečítať, Walking Dead, Pokémon, Simpsonovci, My Little Pony, South Park, Misfits. Tak ja asi Simpsonovci alebo Walking Dead až tak nekúkam, iba raz za čas niekedy, alebo Doctor Who, tak asi tých Simpsonovcov, to pozerám vždycky. Seriál nesleduje sám, kto ti diela spoločnosť. Pes, plišáci, niekto, přítelkyne, kočka. Tak, přítelkyne, to ne. Jedine, že by sa k nám nasťahovala nejaká tučná buchta, ktorá by prišla upratovať. Takže buď plišaci alebo niekto, ale tak asi niekto. Jak to děláš, že vypadáš tak skvěle? Športuješ nejak? Jasný posilka, parkour, miluju basket, som proste úžasný, vypadám takto od prírody. Tak ja mám rád parkour, aj parkourujem, ale asi parkour. Takže posledná otázka, jdeš na youtuberský festival, čo tam budeš dělat? Takže podepisovat se a fotit fanoušky, to je jasné, ne? Utíkať pred hordami fanoušku, to je gogo. Chillovat v baskete s nějakým drinkem,
Party! Vykričník. Točiť vlog z akce, fotiť selfie na Instagram. Tak na Instagram asi nie, pretože tam mám 4 fotky a na každej mám asi tak 4 lajky. Takže to asi nie, ale asi podepisovať sa a fotiť s fanúškami. Pretože ja žiadnych fanúškov nemám, takže preto dám party. Takže zisti, ktorému youtuber sa podobáš. 3, 2, 1. 9. 4, no kašlem na to, je to Explo, oh my god, je to Explo, to musím zdieľať, toto musím zdieľať, napíšem tu, že Explo 0 ited, ok, takže zdieľať, ok, Expla som nečakal, ja som čakal buď Smusu, alebo toho, z Mad Bros Proxyho. Tí mi už vyšli 2-krát, takže Smusa, to som čakal, alebo toho proste, ale Expla, takže slovenský borec Exploited je inak známy pod svým civilným menom Peter. Svá videa vydáva v poslednej dobe se svými nerozlučnými kámošem Matúšem a oba tvorí energickou a stylovou dvojku. Exploited, ktorý sa preslavil pod prezývkou Lord of Mods, točí nielen let's playe, ale i unboxingy a vlogy. Na slovenskej YouTube scéne by ste ťažko hľadali niekoho, kto je väčší fanúšik doktora Who nebo má stylový účes. Keby som nedal to, že pred videom si dám poriadne vlasy, tak by to nebol Expo, stylový účes. No možná fakt jedine Matúš. No dobre, tak toto bolo všechno z tohto videa, budem to hovoriť po česky, keďže tento test bol celý český, ja som ako debil to natáčal ako Slovák, ale no dobre, tak ja sa s vami lúčim ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo, áno, hoďte like, zdieľajte, komentujte a čus!